Prvé zasadnutie obecného zastupiteľstva sa konalo 14. decembra. Viac nám prezradil starosta našej obce Marian Kotora. Aj toto pracovné zasadnutie sa v úvode začalo slávnostne, pretože jeden poslanec, ktorý sa nemohol zúčastniť ustanovujúceho zasadnutia, zložil sľub a týmto pádom je naše obecné zastupiteľstvo kompletné. V rámci pracovnej časti obecné zastupiteľstvo schválilo príkaz na vykonanie inventarizácie majetku a záväzkov k 31.12.2022. Schválilo plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. No a ďalej sa potom zaoberalo všeobecnými záväznými nariadeniami, ktorých účinnosť bude od 1. januára 2023. V prvom rade teda sa rozhodlo o výške školských poplatkov, výške čiastočnej úhrady nákladov v školách a školských zariadeniach. Chcem tu podotknúť, že došlo tu k navýšeniu poplatku za pobyt dieťaťa v materskej škole. Výšky poplatkov boli konzultované a boli teda schválené na základe návrhu riaditeľov či už materskej školy alebo základných škôl. Upravili sa takisto sadzby poplatkov na nákup potravín v školských jedálniach. Tieto čísla si nerozhodujeme o nich samostatne, sú na základe určitých tabuliek. Poslanci sa rozhodli pre prvú, to znamená najnižšiu sadzbu, aby sme čo minimálne zaťažovali rodičov detí v materskej škole a základnej škole. Musíme však reflektovať na navýšenie cien a energií, ktoré sa potom úzko dotknú prevádzky našich školských jedální. Ďalej obecné zastupiteľstvo prerokovalo návrhy všeobecne záväzných nariadeních o miestnych daniach a poplatkoch a poplatkoch za komunálny odpad. Nedošlo k navýšeniu dane z nehnuteľnosti. Znova nechceme prenášať tieto navýšené energie na obyvateľov. Došlo však k úprave poplatku za vývoz komunálneho odpadu. Išlo skôr o zaokrúhlenie, pretože doterajšia cena bola 3,84 eurá za vývoz jednej 120 litrovej nádoby. Bol problém pri administrácii týchto poplatkov s tými drobnými mincami, takže od 1. januára 2023 bude tento poplatok zaokrúhlený na 4 eurá za vývoz jednej 120 litrovej nádoby. No a v závere sa obecné zastupiteľstvo zaoberalo rozpočtom na rok 2023. Napriek situácii, ktorej sme, že nevieme celkom presne zadefinovať všetky náklady, ktoré nás čakajú v roku 2023 až 2025, došlo k kompromisu a k návrhu, ktorý bol poslancami schválený, takže nemusíme ísť od začiatku roka do provizória. Očakávame však, že v priebehu roku 2023 sa tento rozpočet bude ešte upravovať, tak aby sme zohľadnili všetky skutočnosti, ktoré zmenou alebo prijatím nových zákonov a predovšetkým spôsobu financovania obcí v roku 2023 sa potom premietnú aj do našeho rozpočtu. V rámci diskusie bola pomerne silná polemika o spôsobe financovania našich dvoch základných škôl. Aj tu došlo teda k dohode a dúfam, že teda obidve strany, obidve základné školy budú s výsledkom spokojné. Urobíme všetko preto, aby nemali finančné problémy ani jedna škola a vstúpili do nového roka, dá sa povedať, s čistým štítom. Ja by som chcel z tohto miesta zaželať všetkým obyvateľom obce do nového roka 2023 predovšetkým veľa zdravia, spokojnosti a dúfam, že prežijeme rok 2023 úspešne.